opinię pani posłanki. Nie je to taká téma bezvýznamná, pretože pokiaľ nedodržíme tie termíny a nedodržia sa kvôli tomu, že sa prijali nejaké uznesenia mestského zastupiteľstva, tak hrozí nám naozaj penalizácia. Pani poslankyňa Sabadošová. Ďakujem pekne, lebo ja v podstate to isté som sa chcela spýtať, že mali by sme aspoň orientačne vypočítať, že čo nám hrozí v prípade omeškania a ako rezervu potom to dáva rozpočtu, lebo odhlasovaním odpredaja pozemku naozaj, že veľmi vážne postihy nám hrozia, pokiaľ nedodržíme zmluvné termíny, jak s jednou stranou, druhou stranou, plus ešte s zhotoviteľom stavby. Prosím pána prednostu, aby ozrejmil. Jednoduché zmluvne je to ošetrené tak, v prípade, že nebudú dodržané tie termíny, ktoré som už hovoril, buď 5. 5. dvoch prípadoch, alebo firmy sú teda 15. 5. Zmluvy sú ošetrené tak, že polovička kúpnej ceny sa vráti naspäť. Pokiaľ sa dobre pamätám, pani inžinierka Leskovianská, za tieto pozemky do rozpočtu mesta prišli finančné prostriedky vo výške 15 miliónov korún, čiže naspäť bude potrebné vrátiť 7,5 miliónov korún. Keď? Ja zatiaľ nehovorím, aký tam mesta. Ďakujem pekne, takže prosím, k tomuto otvorená rozpráva. Viete, že vtedy do ceny pozemku sme započítavali aj to, že my sami urobíme tie inžinierske siete a tá cena pozemku bola v tom čase na rožňavské pomery pomerne vysoká. A sme sa zaviazali, že toto uskutočníme. Faktická poznámka, pán doktor Dubovský. Neurobím, aby táto informácia bola objektívna, tak aby pán prezidenta aj povedal, že v akom stave sú tie práce, kedy je reálne trvalé ich skončenie a aké mimoriadne opatrenie robí vedenie mesta. Ja samozrejme dám slovo panu prednostovi. Chcem vyjadriť možno svoje potešenie, že naozaj dnes sa stalo to, čo sa stalo, že jeden z tých materiálov, ktorý by ešte ďalej mohol narušiť, predĺženie termínu bol stiahnutý. Bod 11/3. Takže prosím, pán prednosta. Stručne, mimoriadne opatrenia ako mestský úrad prijal, samozrejme, ale prijal ich až potom, keď žiaľ mestské zastupiteľstvo inak pri upozorneniu vedúcej odboru výstavby i napriek môjmu upozorneniu, čo nás čaká, schválilo podpredaj pozemku v tejto lokalite. Z toho dôvodu muselo byť urobené nové stavebné konanie, čo sa týka výstavby komunikácie IBV za Tehelňou a celý ten termín samozrejme sa veľmi, veľmi odialil. Už dávno, a doteraz bolo aj dobré počasie, teraz je momentálne nepriaznivé, už dávno inžinierskej stavby ako dodávateľ stavby na tejto komunikácii mohol pracovať. Ale nakoľko mestské zastupiteľstvo schválilo to, čo som už pred chvíľou hovoril, všetko je oddialené. Ja teraz neviem povedať nejaký presný termín, kedy dojde k ukončeniu týchto inžinierských sietí. Od začiatku sme robili opatrenia také, a to bolo aj urobené, aj vodovod, aj kanalizácia, aj plyn, nebola urobená zatiaľ komunikácia. Ďakujem pekne, pán prednosta. Prosím, hlási sa niekto ďalší do rozpravy k tomuto bodu s faktickou poznámkou pán viceprimátor. Myslím si, že vraciame sa k pôvodnému problému, čo sme dnes tu už začali. Jedná sa o predaj pozemku pani Kutkovej, kde bolo narušené kompletne celá koncepcia, aj podľa územného plánu, aj podľa ďalších rozhodov, už vydaných rozhodnutí. A hlasovali za to pani poslanci, ktorí ste tu a teraz a nie, ste na veľmi na druhej strane, teraz nechcete brať na vedomie, že vy ste hlasovali za takúto hlúposť. Ja som hlasoval proti určite. Doktor Dubovský, nech sa páči. Je zmluvné podmienky pre dohodnutých názvom, ktoré je tedy minulý rok, alebo pre minulý rok.
zmluvy sú platné už 24 mesiacov. No, to znamená, uplynulo 1,5 roka, keď sme vedeli, čo všetko máme zabezpečiť. A vy to teraz chcete zvaliť na jedno hlasovanie, na jednu malú časť celého toho areálu. Nie sa mi to férové. No pán doktor, som úplne presvedčený, že keby nedošlo k narušeniu týchto koraní, ktoré my musíme do zákona dodržiavať, už je dávno infraštruktúra aj hotová. Pretože všetko bolo pripravené, realizátor bol pripravený, všetko išlo podľa plánu, len toto všetko sa muselo byť odznovu, tam sú termíny, doby, ale ja myslím, že ty to dobre vieš. Pán poslanec Pavlík. Ďakujem za slovo. Ako jasné, že na konci budeme my iní, ale že nech máme možnosť, povedzme, zmeniť to uznesenie, nie? Už sme veľakrát dozadu hlasovali, tak zmeníme ho. Jeden konkrétny príklad. Keď je to až taká katastrofa. Pán poslanec, ten to už nie je náš majetok. Aby si vedel, to už nie je náš majetok. Čo tam chceš zmeniť? Nemali ste preda. Dobre, okej. Pán poslanec Pavlík, ja ti len prečítam. Si jeden z tých, čo hlasoval za predaj toho majetku. Ja si za tým aj stojím, pretože tie dva prípady, ktoré sa porovnávajú, nie sú rovnaké. Nie sú úplne rovnaké, dobre. Ale chcem jednu vec povedať, že ak by si hovoril Jano pravdu, tak koľkokrát ste územné konanie predĺžovali kvôli nejakým procesným chybám? Trikrát, štyrikrát mám doniesť domov papier. Neprerušovali sme, tu je vedúca odboru výstavy. Posúvali ste ho ďalej. Neposúvali, pán poslanec. Boli ste na to upozornení, poslanci. Nerešpektovali ste. A čo ste robili doteraz, tých 19 mesiacov? Nerešpektovali ste tie. A nebudem ďalej hovoriť, že prečo by bolo výhodné. Nemusíš hovoriť, ale áno, schválilo to mestské zastupiteľstvo i napriek našim tvrdým upozorneniam. Dovolím si tak povedať. Jasne. Nerešpektovali ste to vtedy, predal sa pozemok. Tomuto došlo, k čomu došlo. Teraz si nechcete priznať chybu, keď si nepriznávate, aspoň to nechajte tak. Faktická poznámka, inžinier Kardoš. Ja si myslím, ja už som povedal. Profesor Dulovský, zase faktická. Je to vetou, ak je nejaké uznesenie zastupiteľstva proti záujmom mesta, tak primátor má právo ho nepodpísať, už keď to pozvaluješ na poslancov, ktorí za to hlasovali, prečo si ho podpísal? Ja som ho nepodpísal v dobrej znalosti veci, že okamžite by bolo znovu prehlasované tak, ako bolo. Už myslím, že trošku po tých troch rokoch nie je jasné, ako veci idú. Inžinier Pavlík. Ako nerád, ale musím to povedať. Prečo sme to predali takto? Pán Kardoš, prečo? Prečo sme to predávali za takéto peniaze? Keď si to chceli sami vybudovať, tak ste tu boli múdri. Chceli dať 600 korun, nie, to je málo, lebo vypotrebujeme 1200 za meter. Tak tu je výsledok. Predali sme to preto tak, pretože to odhlasovalo mestské zastupiteľstvo. Len preto, pán poslanec. Každý predaj centimetra štvorcového a menšiu hodnotu odhlasujú poslanci a poslankyne mestského zastupiteľstva. Faktická poznámka, pán viceprimátor. Ja nerozumiem presne otázky od pána poslanca Pavlíka, lebo hlasoval za predaj pozemku tak, ako to bolo odsúhlasené zastupiteľstvom. Neviem, aký máš teraz problém. To, že ste urobili hlúposť, ako teraz sa bráni s takýmto spôsobom.